Na úvod otázka. Koľko času ste dnes venovali výberu oblečenia na TEDx? Alebo si myslíte, že tento výber nie je dôležitý a neprikladáte mu vôbec význam? Jedno je isté. Obliecť sa musíme všetci. Od čias Adama a Evy potrebujeme ukrývať našu nahotu a chránime sa tiež pred chladom. Áno, dnes budeme hovoriť o móde. Ale možno si položíte otázku, čo to vlastne je? Toto slovo vzniklo z latinského slova modus, spôsob či miera. Avšak lexikon už v 17. storočí popisoval módu ako bežnú manieru v odievaní, nábytku, kočoch, izbách, budovách, výrobkoch, ale aj v reči, komplimentoch, ceremoniách a ďalších spôsoboch života. Súčasný francúzsky filozof, sociológ, spisovateľ Žili Povecký nazval módu veľmi pekne kolektívnou vnímavosťou. Hoci aj dnes má ten pojem stále taký širší význam, v zmysle možno trend vkus, tak prepájanie s odievaním je asi najpoužívanejšie. Výskumu módy sa venujem s malými pauzami viac než 16 rokov. A keď sa pýtate, čo ma k tomu viedlo, tak určite zvedavosť. Študovala som odevný dizajn na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave a zároveň dejiny umenia na Filozofickej fakulte. Keď som však končila školu, myslela som si, že budem návrhárkou. Bolo to však v momente, keď Slovensko prichádzalo o textilný priemysel a zároveň nové možnosti podnikania sa začali len rodiť, napríklad aj prostredníctvom webu. Uvedomila som si, že nielen, že nevidím obrysy toho, ako môže moje podnikanie vyzerať, ale čo je horšie, netuším nič o histórii môjho vlastného odboru. Aj autority mi v tom období dávali jasnú odpoveď, veď tu nič nebolo. A potom sa vám dostane do rúk takýto adresár, je z roku 1936 z Bratislavy, a vy si uvedomíte, koľko v tom čase bolo v Bratislave krajčírov. Tých pánskych bolo 401 a tých dámskych bolo 395. A to počet obyvateľov Bratislavy bol v tom čase oproti dnešku približne štvrtinový. Výroba bola teda lokálna a založená naozaj na malovýrobe, to znamená odevoch šitých priamo na zákazku. Keď však patrete ďalej, zistíte, že v systéme výroby sa už čoskoro malo veľa zmeniť. Na fotografii je unikátny záber do dielne firmy Nehera v Trenčine zo začiatku 40. rokov. A postupne pochopíte, aký obrovský význam v demokratizácii módy zohrával odevný priemysel. Kedy si bolo pre človeka úplne bežné vlastniť len zo pár odevov, pretože ich výroba bola mimoriadne nákladná. Iba 10% obyvateľstva v tom čase, teda ešte krátko po prvej svetovej vojne, sa obliekalo konfekčne. Postupne odevnícke firmy, inšpirované aj Baťovým spôsobom riadenia, zavádzali nové postupy a technológie. Napríklad sa ustalili veľkostné normy, alebo sa zaviedli rôzne racionalizačné metódy. Veľa sa investovalo aj do vlastnej predajnej siete a podpory značky. A tým sa odev stal cenovo dostupný. Obuvníctvo, ale následne aj odevný priemysel bol naozaj v rámci Európy unikátny. Československo expandovalo nielen na európske trhy, ale aj do Ázie a Afriky. Firmy ako Nehra, Zbor, Rolný, Prvodev boli naozaj veľmi slávne domáce československé značky. Je teda odev luxus, alebo je to základná životná potreba? Už od detstva ma veľmi zaujímalo, či sa dá podľa oblečenia identifikovať doba, v ktorej tí ľudia žili. Pozorujúc fotografie, uvažujete, aké asi boli ženy, ktoré si pre krásu deformovali driek. Nanášali si na pleť a vlasy tóny bieleho pudru, obliekali si krinolínu veľkú ako stan, alebo nosili úzke topánky, ktoré im deformovali nohy. A akí boli muži, stojaci vedľa nich? Pracujúci živitelia rodín, ktorých odev musel zodpovedať spoločenskej príležitosti. A toto sa aj prísne sledovalo a dodržiavalo. Aj medzi nimi deti. Prísľub nových, lepších zajtrajškov a novej módy. Prečo sa ideály krásy zrazu menia? A čo platilo včera, už dnes nemusí? Čo o nás hovorí tento objekt našej marnotratnosti a túžby po živote?
Väčšinou sa móda mení skoro nebadane. Ale niekedy, vzhľadom na rýchlo sa meniace okolnosti okolo nás, aj módu charakterizujú obrovské zmeny. Na tejto kresbe máme možnosť vidieť karikatúru z novín Slovak z roku 1927. A práve vidíme, akú obrovskú zmenu prekonala dámska moda po prvej svetovej vojne. Čo súviselo samozrejme s novými možnosťami vzdelávania, možnosťami zamestnať sa, iným trávením voľného času. Ale napríklad pripomeňme si volebné právo žien v tomto období. Takže určite emancipácia priniesla aj móde naozaj gigantické zmeny. Ale poďme naspäť v čase. Spýtam sa, aký bol asi najstarší odev, ktorého ste sa dotkli? Odev po vašej babičke? Ja som sa dotkla korzetu z 18. storočia. Ale ešte počas študentskej exkurzie v reštaurátorských ateliéroch priniesli škatulu, povedali nedýchajte, otvorili ju a tam v chuchvalcoch ležal odev Karola IV. Textil je každopádne veľmi krehký a pominuteľný materiál. Dnes je tu a zajtra ho vyhodíme. Asi sa nám najčastejšie starý textil spája so zápachom naftalínu a s rizikom moly. Dajú sa však odevy zbierať? Zbieranie odevov ako odborná činnosť v podstate začala len niekedy okolo polovice 19. storočia. Aj v najväčších módnych centrách, ako napríklad Paríž, začali špecializované múzeá vznikať až niekedy na začiatku 20. storočia. O výraznejšom nejakom rozvoji tohto odboru však hovoríme až po druhej svetovej vojne. Aké je však zbieranie u nás doma, na Slovensku? Aké je to v našich múzeách? Keď som sa začala venovať výskumu módy v období socialistického Československa, uvedomila som si, ako veľmi málo odevov z tohto obdobia sa nachádza v našich zbierkach. A tak som v roku 2015 prijala príležitosť založiť zbierku módy a textilu pre Slovenské múzeum dizajnu. A tak som 7 rokov pripravovala zbierku, ktorá postupne mala alebo presiahla 1200 kusov. Išlo o odevy najmä od začiatku 20. storočia až po súčasných dizajnerov. Čo to ale znamená pripravať zbierku odevov pre múzeum? Získavať takéto odevy je zvláštna vec, povedzme si, veľmi intimná. Niekto daruje odevy po rodičoch, či starých rodičoch veľmi rád, pretože pripomínajú mu ich a akoby túžil po večnosti. Ale niekto tú milovanú osobu stále v nich vidí a práve sa naopak vzdáva tých odevov veľmi ťažko. A teraz sa spýtam, žehlili ste už odev, niekedy odev, ktorý nebol opraný? V tej chvíli sa z neho totiž začnú vyparovať všetky zvyšné telesné pachy. Odev je s nami tak úzko prepojený, že sa stáva našim otlačkom. Odozdáme mu niečo z nás, ale to nie je len pot. Stelesňuje naše túžby, ukazuje, kým sme, kým by sme sa chceli stať, aký je náš vkus. Ale aké je to žehliť odev, ktorý patril niekomu, kto už nežije. Zrazu začnete cítiť jeho prítomnosť. A naozaj z toho až mrazí. Aj takéto prepojenie s minulosťou som zažila počas prípravy výstavy Nechšie, ktorá sa konala v roku 2017 v priestoroch Slovenskej národnej galérie. Prezentovala éru socializmu, a to najmä prostredníctvom artefaktov, ako sú odevy, odevné doplnky, módne kresby, ale aj fotografie, filmy a rôznorodé dokumenty, ktoré sa s týmto obdobím viažu. Toto všetko nás vrátilo naspäť v čase k predmetom veľmi osobným a blízkym. Móda znamená aj istú túžbu po nesmrteľnosti. Hoci neviem, či táto topánka bude večná, ako to naznačuje jej značka, ako vidíte, The Forever Shoe, každopádne dnes je uložená v zbierkach Múzea mesta Bratislavy. Jedno je isté, radi sa necháme unášať prúdmi módnych trendov, ktoré sú dôležitým bodom nášho časopriestoru. Oblečenie či obuv, doplnky nás spájajú s inými ľuďmi nášho kultúrneho okruhu. Sprostredkovanie spomienok našich rodičov prostredníctvom odevov je naozaj veľmi, veľmi také blízke a osobné, ale môžu približovať aj konkrétne udalosti z našej mladosti či detstva. Asi to poznáte, toto mám z Paríža,
alebo túto sukňu som mala na našom prvom rande, alebo tieto babkine topánky nosím stále veľmi rada. A z tejto látky mala moja mama košelu. Už v detstve ma veľmi fascinovala. Ak sa lepšie pozriete, nachádzajú sa na nej páry, zobrazené v modnom odeve od antiky až po 70. roky 20. storočia, kedy vznikla. A mnoho citátov o móde. Niekoľko z nich vám prečítam. Človeka vytajedla šaty a vyprevadla rozumu. Alebo, keby sa ženy obliekali len pre jedného muža, netrvalo by to tak dlho. Alebo, ženy prikladajú väčšiu dôležitosť svojej kráse ako svojej inteligencii, pretože muži bývajú niekedy hlúpi, ale zriedkavo slepí. A potom pochopíte, že móda má v sebe aj veľkú dávku hravosti a humoru. Táto látka z môjho detstva ma o mnoho rokov neskôr prepojila aj s mojimi pracovnými aktivitami. Podarilo sa mi totiž vypátrať, kde a z akých okolností vznikla a dokonca sa aj osobne stretnúť s jej autorkou. Čo je to teda móda? Móda je pre mňa ako sieť, je ako internet. Nutí nás udržiavať vzájomný kontakt. Aký signál asi vysielajú dnes vaše šaty? A čo by sa stalo, keby sa raz váš odev dostal do múzea? Čo o vás a spoločnosti tak vypovie za takých 100 rokov? Ďakujem za pozornosť.